A je to začínající youtuber. Jo, ale jo. To můžeme dát do toho videa, ale bavil ses! Tak to jako vnímám, že ty jsi ideální pacient pro mě, víš, abych tě tam jako podrtil na těch starých autech. Takže jeden, borci. Tak dobrý, těším se. Toto mám rád, toto je dobré. Mi to odpal. A jdeme umývat. Chceš si to na to video umýt sám, nebo umíš ty mě auto a já tobě? Víš čo, ja chcem tebe umýť auto. Práve taký trade. Velká. Tady je nabitý ten, takže to můžeš umývat až do zítra. Jo. No štvorkolu, takže jazdiť takéto sa do kola ešte tak na to nevie a tak výkonnej. Zaujímavé, milujem driftiky. Sem i takovou kouzelnou nálepku. Serious injury can occur. Kdyby náhodou tě napadlo vysedat zbytečně dlouho, aby tě nezhořela noha. Jak ja mám soft close, ale na tom aute, tak mi je úplne nepríjemne proste mrdať s tými dverami, pretože toto keď urobí mne niekto na aute, no tak ho úplne skričím, ale už som si akože poslednú dobu si zvykam, no lebo a to je ďalšia vec, keď niekto si chce posunúť sedadla, no tak ako ja mu budem vysvetľovať, že na boku sedadla, no tak má dve a kolečko. Dve kolečka, jedno keď stlačíš, no tak ťa to dá dolu, ťa to recline dopredu, dozadu, proste ako niektoré veci mám doteraz rád, keď sú akože manuálne. Mám rád moderné auta, ale niektoré také tie manuálne old school veci, no tak milujem. Fičurky. Já ti to manuální slovíčko opravím na analogové, to my rádi strašně používáme. Analogové, dobré. Analogoví lidi. Dobre, beriem. Autama, takže tě naučím dneska aspoň něco nového. Tak som sa naučil nové slovíčko dneska. No. Samé, vítej u nás ve Zlíně. Čau, zdravím ťa. A dneska tady máme sebou Sama na našem Relegence kanálu. A je to začínající youtuber. Řekl bych, ale respektive bych doupravil začínající automobilový youtuber. Automobilový youtuber. No? Automobilový youtuber. Protože začínající youtuber není až tak jako vhodné slovo v poměru s tím, jakou ty máš pozornost na internetu. Áno. Jak ses dostal k takové pozornosti, kterou ty máš? Áno, takže sa predstavím. Čaute, ja som Samuel William Miščík a vaše decká ma poznajú pod menom Moon. Sledujú ma prevažne teda mladší ľudia, myslím tým ako 12 až 15 rokov, takže niektorí dospelí, ktorí sledujú akože automobilový priemysel a automobilovú scénu, tak ma asi nepoznajú, ale každopádne 10 rokov robím YouTube, vyrastal som na hrách, na Minecrafte, neskôr som sa presunul ku animáciám a ku real life contentu. V roku 2020 som si kúpil moje prvé autičko, čo je Audi A7, teda bacha,
Predtým ešte som si kupoval kvôli daniam nejaký najlevnejší citrón, aby som si ponížil daňový základ, ale to nepočítam, to som hneď potom predal. Audi A7 som mal objednanú ešte v momente, keď som nemal vodičák, takže vodičák som dal na druhýkrát kvôli tomu, že prvýkrát som na kuželkách nesprávne dal ručnú páku dolu, že som mu nedal na doraz a kvôli tomu ma vyhodili, takže celé moje získavanie auta bolo také veľké dobrodružstvo, robil som o tom animácia a tak ďalej, ale auta som stále mal rád. Za 4 roky bez búračiek mám najazdených nejakých 200-250 tisíc, takže tak, toto je automatické auto, je to 3-litrová Audi A7, 5.5 TFSI. Stále neviem konkrétne, že čo toto 5.5 TFSI znamená, takže keď tu ste nejakí Audi nerdi, tak môžete mi to po 10. krát vysvetliť, lebo nie je to 5,5 litrová Audina, je to 3-litrová Audina, ktorá ale má 48V mild hybrid baterku, ktorá dokáže akéby autu dopomôcť ku tomu rozjížďaniu kvôli nejakým, hovorím, 420 Illuminati 5G nejakým chujovinám z Nemecka, takže kvôli tomu tam to museli narvať, aby to mohli predávať, alebo ja neviem, tie auta sa hrozne obmedzujú pomaly. Já se budu muset, člověče, nějak přizpůsobit tomu tvému tempu, protože já neumím tak rychle mluvit. Prepač, ja som hrozne rýchly, jo. Já si pak ještě budu muset na to video jednou podívat, abych stihnul, co jsi tam všechno řekl. Protože na to ja nejsem zvyklý. Víš, my sme tady na Moravě takový pomalý, takový na pohodu. Takový... A to mám rád, pretože tým, že ja som Slovák, no tak ten váš prízvuk je normálne balzám na dušu, pretože je to bližšie ku slovenčine. Okay. Aj ostravský prízvuk sa mi napríklad veľmi páči. A to napríklad, si jediný. No, v moravštine sa nič nevyrovná podľa mňa. Moravština je môj obľúbený prízvuk zo všetkých v Česku. To rád slyším, protože kdyby to tak nebylo, tak tě zase vyprovodíme dál. Samé ještě než se dostaneme k autu, já se vrátím ještě zpátky k té mojí původní otázce. Tobě je teďka 23-4 roků. 23, no. Máš nějaké čísla online a teď zkus našim divákům, kteří jsou většinou 35 a víc, říct, co to znamená, čím se vlastně jako živíš, co obnáší vlastně, jakou message posíláš do světa. Áno, takže môj hlavný YouTube kanál má 1 100 000 odberateľov, mám tých kanálov niekoľko, každý kanál je zameraný na niečo iné, môj hlavný kanál je zameraný na animovanú a na takú serióznu tvorbu a môj druhý kanál je venovaný stále hrám, na ktorých som v podstate začínal. Ja som začal YouTube kvôli tomu, pretože som chcel byť populárny v škole, pretože v tej triednej hierarchii som bol tak trošku nižšie postavený, tak môj prvý cieľ bol to, že prekonám môjho spolužiaka, ktorého som nemal rád. Ktorý ťa šikanoval. Áno, robil si zo mňa srandu, vysmieval sa mi, prekonal som ho v odberateľoch, to vtedy 100 odberateľov bolo dosť, hej, mať 100 sledujúcich. Samozrejme on hovoril, že už sa aj tak o YouTube nezaujíma a tak ďalej, ale mňa to nejak chytilo a stále som pridával ďalšie a ďalšie videjka, vtedy som ťažil z tej takej detskej vášne, akože hrať hry, no tak som natáčal stále hry. Nejak som sa dostal ku 1000 odberateľov, potom ku 10 000, potom som získal po 2 rokoch možnosť si z toho privyrobiť a vízia mať 20 eur na mesiac, 500 korún, 500 kaček na mesiac kapesné, keď si mal 13 rokov, bola akože veľká vec. No a takto som to budoval ďalej, potom sa k tomu akože pridal merch, akože moje predávanie oblečenia, nejaké potom ešte ďalšie spolupráca a tak ďalej a zrazu to už bolo 1000 eur na mesiac. Aj ako 14-15 ročný, tak som si povedal, že wow, no tak akože ideme ďalej, proste mať akože podnikateľský plat v takom mladom veku, ako musím toho využiť. No tak som proste išiel, no a teraz sa s tým akože dokážem uživiť, takže si dokážem kúpiť takéto auto. A tá hlavní message, ktorou ty posíláš do sveta nebo chceš poslať do sveta skrz tú tvoji online moc, ktorú máš? Áno. Je to rôzne, lebo animácie robím na základe rôznych tém, takže dajme tomu, keď robím animáciu o našom vzťahu na diaľku, ktorý som mal s priateľkou, lebo mám 6-ročný vzťah. Priateľka je zo západných Čech, ja som z východu Slovenska, ja som za ňou jazdil každý druhý víkend v podstate na začiatku našeho vzťahu, čo sme mali 16 rokov, tak som tam vysvetľoval, že ako pristúpať, dajme tomu, ku vzťahu alebo ku týmto veciam. Urobil som taktiež video naučné o histórii Československa 20-minútové, ktoré sa premietalo v školách, proste na stredných školách, na základných v celom Československu. Ja si stejne to video pak budu muset pustit znova, protože človeče ti furt nestíham. Je to hrozně moc a já jsem zvyknutý, lebo já furt hovorím to isté. No a když se přesuneme tady k tomu krasavci, ještě než se svezeme teda tím naším, tak... Stratil som každopádne krytku, toto to není mnou na té míčce, jo? To jsem já neudělal. Ne, v pohode, to som bol na karmite a prostě do niečoho som drnkol a proste mi to odpadlo, už je to objednané, no ale túto stranu veľmi nezaberaj, táto je v pohode. A když pominu všechny ty technické data a ty prostě asistenty a tady ty všechny věci technického rázu, mě zajímají spíš ty pocitové věci. Ano. Ty jsi říkal něco takového, že to auto je prostě už má strašně moc asistentů, strašně moc prostě všeho, všechno digitální, že jsi zdal i analogový nebo manuální vlastně volant, protože to ti přišlo jako mimo.
co je věc, která za tebe jde jako špatným směrem tady v těch moderních autech? Ja si myslím to akože neuveriteľne ako veľké pretlačovanie tej elektromobility si myslím, pretože stále akože ono, vec je tá, že... Ešte jednou to řekni, prosím tě. No pretlačovanie elektromobility. Samozrejme, že áno. Ešte jednou to řekni. Pretlačovanie elektromobility. To je špatně, to není dobře. Nič proti tomu nemám, ale takto mám rád elektroauta, nemám rád ten spôsob, ako sa ku nám pretlačajú skrz obmedzenia v tom, že čo my máme v podstate rádi v tej originalite, dá sa povedať. To znamená, že ty si vlastně koupil benzínové auto, které mohl jsi mít naftové, ty jsi mohl mít S7, která se dělala s 3-litrovým biturbem, naftovým, jestli se nemýlím. Áno. Nezmysel. Ale ty si stejně koupil benzín. Áno. Reálne, ako ja som sa vtedy reálne pýtal kamaráta, že čo je lepšie, či nafta alebo benzín, a vtedy som si povedal, že wow, tak narýchlo som si urobil vodičak, narýchlo si idem kupovať auto, tak idem proste čo najviac ako informácií strieskať, aby som proste vedel, že do čoho idem. A samozrejme, že som hneď prišiel na to, že benzín je proste lepší v tom, že to vytočíš do vyšších otáčok, je to proste rýchlejšie. V kopu prípadoch tá nafta je akože vhodnejšia, čo som pochopil, akože pri takých dlhších cestách na tú spotrebu, takú pohodovejšiu jazdu. Mňa viac akože pripadala tá športová jazda do úvahy. Takže to bola taká akože hneď prvá vec, ktorá sa na mňa nalepila, lebo hovorím, ja som mal nejakú preferenciu, ale nebol som nerd do parametroch. A keď prišlo na parametre, no tak tam už to bol problém. A samozrejme A7 bol už taký limit, v ktorom môj budget bol. S7 bola dieselová, takže tam mi to akože zmysel veľmi nedávalo. A RS7 bola pomaly dvakrát drahšia, kde boli aj potom tuningy akože drahšie, takže to už nedávalo zmysel tiež. Som namiesto tohto auta chcel kupovať R8, pretože to bolo tiež také auto, do ktorého som bol zamilovaný. Bolo trošku nad môj budget, ale hovorím, že srad na to. A som sa vtedy akurát sťahoval z východu Slovenska do Prahy kvôli priateľke biznisu, kamarátom a tak ďalej. A keď som chcel presťahovať celý svoj pokoj v niečom, tak som chcel, aby to bolo praktické, že ale Audi R8 to proste otvorí, má to tam iba taký malý priestor, takú mini chladničku na šampáň alebo niečo, jeden kufor tam pomaly nedáš. Takže ako A7 mi prišla ako lepšia varianta. Takže nebylo lepší koupit R8 a počít si od kamoša na stěhování Transit. Vieš čo, ja som to bral tak z dlhodobého hľadiska, lebo nevedel som, čo ma čaká, ale ja som hrozne chcel tú R8, ale povedal som si, že hej, je to výkonnejšie, možno sa v tom zabijem, keď som úplný začiatočník. Radšej nie, A7 je furt auto, ku ktorému som mal dlhšie vybudovaný vzťah a nemám sa na čo sťažovať, akože nie som kreten, že. OK, je něco, co bys tomu autu vytkl? Neviem, či priamo ako tomu autu, ale skôr tomu, že kto to auto robil, pretože toto auto je vo veľmi veľa veciach poobmedzované a niektoré softverové veci tam sú vážne akože zamknuté tak, že keď je to tvoje auto a ty si ho kúpiš, no samozrejme, že si to chceš nakustomizovať a navoliť podľa seba, čo tam bude, čo tam nebude. A veci ako soft limiter, to doteraz tam je, doteraz sa toho nemôžem zbaviť, keď prídem na akciu, každý mi povie, že bum, zaturuj auto, no tak bum, na 4000 otáčky ma to nepustím. Že hovorím, tá novodoba, tá taká obmedzenostná stránka toho auta a ja si myslím, že kopu ľudí, čo má tiež novšie auta a nemusí to byť Audiny, kľudne aj Volkswageny, Škodovky alebo tak dokážu ako so mnou súhlasiť, že tá obmedzenosť, keď už v prípade, že si tam chcú robiť niečo custom, no tak to je taká vec, ktorú by som vytkol tomuto autu. Ináč nič. Stop it. Get some help. Takže by si rád jako třeba i nějak víc personalizoval, třeba performance věcma a tak dál. Asi áno. Rozumím. Stále sa treba posúvať ďalej, že jo. Ako to auto ti stále príde pomalšie a pomalšie, keď tam, ako takto ľudský mozog je nastavený, takže stále chceš viac, takže. Poslední otázku, kterou mám k tomu autu, že když by se zvrátil 3-4 roky zpátky, když si to objednával, udělal bys to znova? Áno, ale nekupoval by som ho úplne nové, ale kupoval by som ho asi ojazdené z bazaru, pretože ja som si myslel, že keď kupujem auto z bazaru, tak si nemôžem uplatniť na vrátku DPH alebo také niečo. Pořád černo-černé. Áno, nemal som inú možnosť. Keby toto auto neexistovalo, tak by som zobral R8. Kebyže R8 bude dosť drahá, bral by som M8 od BMWčka, lebo tá sa mi páčila kvôli tomu, že sa tam dá prepínať štvorkola na zadokola, takže to bola taká alternatíva od Bava. A keď nie je toto, no tak čo ja viem, M4, dajme tomu, niečo proste v tom odvetví, stále by som zostal asi u Němcoch. My se tady s tímhle pomalu pojďme tady přesunout, než se s něma svezeme, tady k tomu modrému krasavci. Zapamatoval jsi něco z toho, co jsem ti o tom autě říkal? Áno, samozrejme, no tak povedal si mi, že to je, tuším, prvý 10 valec, keď sa nemýlim. RS-ový model. Prvý RS-ový model, áno, presne, že to je prvý RS-ový model, tuším z roku 90, koľko, 94? Na první pohled, aniž bychom si něco jako říkali o tom autě, je něco, co se ti líbí a je něco, co se ti na tom autě nelíbí? Samozrejme, nemám právo ako hodnotiť to, čo sa mi na tom nepáči. Na první pohled. Na prvý pohľad ako rozhodne, tá farba sa mi veľmi páči. Okay. Farba je krásna, to je vec, ktorá sa mi páči ako prvé. Nezažil som éru s mojím vodičakom, kedy som jazdil na takýchto autách, takže nie som pravý človek, ktorý by mal toto akože hodnotiť.
ale asi čo ja viem, aerodynamiku, možno ako neviem si predstaviť s týmto autom Je to akože ako krabice. Jo. Ako Randall, akože si neviem predstaviť, že by som mal ísť na plný kotol ako s týmto niekde. Jo, to... V porovnaní s mojím autom teda. Ako musíš berať do úvahy to, že... To právě beru v potaz. Toto je môj celý car život. Přesně, to právě beru v potaz a to jsem právě chtěl slyšet od někoho v uvozovkách nezaujatého, protože vlastně ty si tady těma autama, jak to správně chápu, doufám, nepolíbený úplně a bude to pro tebe nová zkušenost. Presne. Tak jo, já ti ještě ukážu jeden takový detail, co vlastně jako neviděl k tomu autu. Půjdeme pod kapotu. Toto auto není úplně čistokrevná Audi, ale z Audi je tam vlastně kastle a mechanika, spousta mechanických věcí je tam vlastně od Porsche. Ja som si všimol taký zvláštny badge tu, že tam bolo I na volantě ho máš a třeba brzdy, i nějaké body parts jsou vlastně jakoby i motorové díly, podvozkové díly jsou vlastně od Porsche. Takže to auto vlastně takový jako jeden ze dvou, to my knowledge, aut, které prostě jsou vyráběné se dvouma automobilkama, což je jako velmi vzácné. Třeba Lotus Omega, vlastně je to druhé auto, to asi nebudeš znát. Lotus značku znáš? Lotus znám, ale Lotus Omega neznám. Tohle je Lotus třeba. Áno, to znám. To znáš moc dobře, perfektní a tohle je vlastně druhé auto. Je to velmi vzácný příklad, takže mě fakt zajímá i na ten performance toho auta, co vlastně jako řekneš a jak se v tom budeš cítit. Áno. A moment, toto keď je teda Audi lomeno Porsche, no tak ako je to zapísané v techničáku? To je Audi alebo Porsche? Audi, Porsche, RS2. Takže to je normálne celý názov, jo? No. Takže automobilka je Audi, Porsche v podstate spolu. Přesně. Takže keď to dáš napríklad na Sauto alebo na nejaký bazar, no tak čo tam vybereš? Audi alebo Porsche? Je tam vôbec možnosť? Když jsme to auto chtěli pojistit, Aha. tak to auto, kastle, je vlastně Audi 80. Audi 80 stojí třeba 50 až 100 tisíc korun. Áno. Tady ta RS2 začíná někde kolem 1,5 milionu Ano. a pojišťovna nám řekla, to je Audi 80, to stojí 100 tisíc korun, na ty vám to pojistíme. A my jsme museli dělat znalecký posudek, vlastně jakoby, nebo veteránskou testaci teda, na to, že vlastně nám a ten znalec řekl, je to tady tohle auto, Jasné. můžete jim to pojistit na tuhle částku, má to tu hodnotu, že nám to vlastně potvrdili, takže je strašně těžké s těmahle autama vlastně do S-auta to nedáš, dáš to jako Audi nebo jako Porsche, ale neexistuje vlastně jakoby nikde v číselnících. Ale je to veľmi zaujímavé. Ako s veľa autami som sa takto nestretol, že by mali dve názvy. Viem, že už som to videl, ale nevedel som si to vysvetliť, že prečo je to akože dokopy. Teraz tomu už rozumiem, takže ďakujem za objasnenie. Rádo se stalo a my se půjdeme teda svést. Určite, na to. určite, jasné, že áno. OK. Teším sa, nemôžem sa dočkať. Ale věřím tomu, že to najdeme. Je to jednička toto? Jo. Dobre, OK. Tyjo, toto nemá. Toto nemá posilovať, čo ti dáva to extra. Má ale jiný. Můžem klidně. To auto vlastně reálně funguje někdy od 3,5 tisíc otáček jakoby nejvíc. Je tam jedno velké turbo. Je to 2,2 pětiválec, což je vlastně ikonické pro Audi. Ale ten feel z toho. Normálne cítim tú prevodovku až v ruke. Jo? To je úplne iné ako moderné manuály. Ja som jazdil len na moderných manuálach v podstate. Jo. A zkus to pak, jak teď pojedeš, zkus to roztočit trošku víc. Jako klidně do těch 5,5. Bomba. Čo ti dá? Toto je extrém, toto je super. Ako toto je, už teraz vidím, že toto je akože viac srandovné než moja Audina. O komforte sa nebavím, ale sranda, toto rozhodne je výhra. Nejsou. Už našel tu dvojku, to je paráda. Už to tam dávam, jo? Jo. Ale baví ma to, ako v tomto aute by som ešte tak hodinku vedel sedieť, bez problémov. Neviem, kto to bol, ale... Aha, tak to nemôžem robiť, pri dvojke toto nemôžem robiť. Opatrně s tou spojkou, no, ono je to vlastně... Presne, tá spojka tam robí problém. Jo. Keby niečo, pošli faktúru. Ne, pohodě. Tak. Jo, jak uvařil to auto na jedničce. Jo, pamatuješ si ten film? Pamätám, áno. Stejně jak mladý Brian. Jo, tam... Ale jo. To můžeme dát do toho videa. Bavil ses? Môžeš. Jo, to je dobrý nápad, to tam jebni. Skoro jsem tě měl. Bavil ses? Čemu se tak řechtáš? Skoro jsem tě měl, vole. Takže teď jsme se svezli s naší RS2 a teď se budeme svést s... Mojou A7, poďme na to. No a sedmičkou. Jo, OK. poďme na to. Let's do this.
Hezky. Můžeme jít do Mekáče, proč ne? Dáme zmrzlinu. Dáme. Zmrzlinu nulem. Tak to ideme do drive-thru asi. Taký Mekač flex klasický. Úplný. Ešte s publikom. Krydlo väčšinou leštím ako dosť často, práve kvôli tomu, že tu furt okladáme veci, takže to je taká... Kolečka, že? Jo, to je presne. Takže to je skôr taká ako praktická vec, akože mať to krydlo. Prostá klasika, no. Teraz to pekné. Ono to asi jedným zahriatím, ale... Ináč, auto bolo sériovo v 340 koňoch. 400 koní tam je teraz, alebo nejakých 401, 402, také niečo. Neviem, samozrejme mám tu aj on-off na klapky, pretože samozrejme toto je moje jediné auto, je to moje daily auto, takže keď som v nejakej obytnej zóne, tak zaberiem klapky a nastavím si auto do komfortu, auto je prostě best. Zajímalo by mě nakonec našeho videa, jak hodnotíš po dnešní sice malé, ale věřím, že o to intenzivnější zkušenosti jako novopečený automobilový youtuber naše klasické pekáče. Konkrétne tady tu RS2, vlastne u ktoré stojíme. Vieš čo, tak musíš brať ohľad na to, že ja som vo veľmi veľa autách nesedel, ale musím povedať, že v každom aute sa nájde akože nejaké čaro a verte mi, že keď to poviem ja, no tak to dáva zmysel aj pre všetkých vás ostatných. Keď uvidíte na silnici nejaké staršie auto, tak nesúďte to auto proste podľa toho, že ako vyzerá, pretože to je, čo sa uhrieva vo vnútri, tak je proste krásne, proste je to adrenalín, je to sú to neuveriteľné emócie, perfektný zážitok, krásny zvuk a hovorím, vyskúšajte si takéto auto a potom uvidíte, že o čom aj tieto auta sú. A rozhodne ako keby som toto videl ako v Česku v roku 94, tak hovorím ti, že ako som na kolenách a modlím sa, aby som takéto auto mal čo najskôr. Takže zasvetil si ma do autoscény, ale zároveň si ma zasvetil aj do toho, aby som vedel, že aké je to jazdiť v takých autách a aké je to umenie vlastne takéto auto mať, že každý si povie, že prečo také staré auto, že kúp si niečo nové a tak ďalej, ale niekedy aj v tom staršom sa dokáže ako nájsť to také vyhranie proste s týmito vecami a tam je tá pravá zábava. A zároveň nové auto si môže teraz kúpiť každý, ale niektoré takéto staršie a vzácnejšie modely, no tak to je 10 krát akože obťažnejšie vôbec nájsť. A ty si v tomto špecialista, keďže som videl, že tu máš niekoľko krásnych kúskov, takže... Promluvil moudrý člověk. Realita je taková, že my bychom strašně rádi ukázali lidem tu možnost jako opačnou, že vlastně nejsou jenom moderní elektronikou nabité prostě asistentama přeplácané auta, ale že existují i klasiky, které mají obrovské koule a jsou to auta, se kterými si lidi prostě můžou užít jako nějakou srandu. A treba recyklovať. Treba recyklovať a treba nachádzať týmto starým miláčikom nového majiteľa. Je to vlastně ekologické, vidíš, to mě nenapadlo. Vidíš? Tím bych dnešní video zakončil, poděkoval bych Samovi za dnešní návštěvu. Je poprvé v životě ve Zlíně, v Mekáči. V Gottwaldove. V Gottwaldově, přesně. Já doufám, že jsi to dneska užil. Samozřejmě a díky velmi pěkně za pozvání. A klidně přijdeme i na budouce. Takže díky moc, že jste se dodívali až sem a doufám, že s námi zůstanete i na budouce. Dejte nám odběr, lajky, všechno možné, co tady najdete. Půjde merch. Koho? Přesně, všechno tam prostě poklikejte a bude. Díky, ahoj. Čus.